môže cirkulovať ďalej. Ďakujem pekne. Takže ja som akože praktický lekár, tak po takej vedeckej prednáške trochu tak viac z praxe a ja teda ako praktický lekár môžem povedať, že to, čo tu uviedol pán profesor Turánek, to je rovno na kriminál. Čiže to není o tom, že nie pre neho, ale pre kolegov, ktorí stále zastávajú proste tú druhú líniu, lebo to není o nejakej medicínskej vede, lebo tu sú jasné dôkazy a tá komunita tých vedcov, ktorí majú také isté názory vo svete, je obrovská. Čiže to není tak, ako to povedal pán profesor Sabaka, že 99,99% lekárov má taký názor ako on a vedcov, ale je to skôr naopak. Takže ja by som teraz trošku k tej praktike z toho hľadiska mojej osoby, ktorá je v takej obyčajnej ambulancii všeobecného lekára. Chcel by som ako uviesť trošku ako keby aj takú epidemiologickú stránku problému. Neviem, nefunguje mi... Aha. Nie, jak smerujem na televízor. No, môžeme pustiť teda, lebo sa to vyplo. Lebo nefunguje mi laser, tak nevadí. Takže tuto budem ukazovať. Takže tu máme vlastne súhrnú takú epidemiológiu, že toto sú vlastne prípady covidu a toto sú úmrtia na covid. Vidíme, že vlastne v priebehu rokov 20 až 21 až 22 sme tu mali tie 3 vlny. V podstate v tej prvej vlne tá incidencia ochorenia bola veľmi nízka. Vidíme, že tá incidencia bola iba nejakých 1000 na milión. Na Slovensku to bolo iba 500 na milión. Slovensko je táto takáto čiara taká zvýraznená. Keď si to prepočítame, tak vlastne na 100 000 to bolo v podstate 10-krát menej. To znamená, že ten výskyt ochorenia bol na Slovensku, keď bolo 500 na milión, tak to bolo len 50 na 100 000. A vo svete to bolo v podstate 100 na 100 000. Alebo teda ten najväčší výskyt v Európe bol 100 na 100 000. Neskôr a už aj veľmi včas sa objavili informácie, a ja som to videl aj vo svojej praxi, že vlastne toto, čo tu vidíme, to nie sú akože prípady chorých, to sú prípady pozitívne testovaných. A vlastne tých chorých bolo 10-krát menej, ako bolo tých pozitívne testovaných, pretože 90% boli asymptomatickí, alebo to bola nejaká chyba toho testu, alebo úmysel toho testu, aby to tak vyzeralo. To znamená, že keď si zoberieme, že bola incidencia na Slovensku napríklad 50 na 100 000 pozitívne testovaných, tak chorých bolo 5 na 100 000.
Čiže vieme, že incidencia chrípky, keď sa vyhlasovala epidémia chrípky, tak musela byť, alebo bola 1600 až 1700 na 100 000. A tu sme mali 5 na 100 000. Čiže ja si osobne myslím, a ja nie len, že zastávam ten názor, že povedzme tie vakcíny, že tak ako to pán profesor Turánek popísal, boli toxické, a ja si dovolím povedať, že tu ani žiadna pandémia nebola. Pretože pri incidencii 5 na 100 000 predsa nemôžeme tvrdiť, že máme pandémiu. A takisto nebola ani v tej ostatnej Európe, pretože tam bola tá incidencia raz taká ako na Slovensku, čiže 10 na 100 000. Čiže ako môžeme pri takomto výskyte hovoriť o tom, že je tu nejaká infekčná choroba, ktorá nás ohrozuje. V tejto súvislosti je ale zaujímavé, že úmrtí bolo požehnanie. Toto sú krivky úmrtia. To znamená, je tu tá otázka, že na čo zomreli tí ľudia, keď nezomreli na infekčnú chorobu, ktorá tu prakticky nebola. Takže tuto som vytiahol situáciu v Českej republike, to je modrá, a tá červeno-hnedá, to sme my na Slovensku. Čiže tu je vlastne zase tá situácia, že ten výskyt v tej prvej vlne na Slovensku bol tých 5 na 100 000, v Českej republike 10 na 100 000. Úmrtí v tejto prvej vlne, to je vlastne tých na Slovensku tých 10 000 mŕtvych. Takže mali sme tu výskyt infekčného ochorenia, ktoré zďaleka je 500-krát nižší ako pri epidémii chrípky, ale vyskytlo sa tu 10 000 mŕtvych. Na čo zomreli tí ľudia? Tu som vytiahol nejaké také ešte epidemiologické zaujímavosti, že Matovičovo testovanie, či navýšilo nejakým spôsobom u nás tú pandémiu, tak Matovičové testovanie začína niekde tuto na tejto špičke a vidíme, že po ňom klesol vlastne výskyt ochorenia. Čiže ja som presvedčený, že Matovičovo testovanie, nech už bol Matovič akýkoľvek, ale práve asi preto, že bola veľmi nízka incidencia, tak Matovičovo testovanie vôbec nemalo vplyv na výskyt, a takisto, keď si to premietneme, tak aj tá mortalita tu osciluje, čiže skôr klesla. Ďalšia taká zaujímavá vec bola návšteva pápeža. Návšteva pápeža začínala na Slovensku tu, a keď sledujeme tú hnedú krivku, tak vidíme, že ten výskyt stúpol a takisto stúpla aj úmrtnosť. Čiže zasa naopak návšteva pápeža mala negatívny ako keby vplyv, a nakoľko nejaké ďalšie faktory sa na tom podielali, ťažko povedať. Ďalej napríklad môžeme vidieť, keď porovnáme Českú republiku a Slovensko, tak vidíme napríklad, že v Čechách oveľa viacej hospitalizovali pacientov ako u nás. S tým samozrejme idú náklady ekonomické. Čiže tam mali snahu ako keby viac peňazí minúť v tých nemocniciach. Takisto aj pacientov na intenzívnej starostlivosti mali oveľa viac. Na Slovensku bol taký zaujímavý faktor, že my sme boli jediný štát, kde bol akože povolený pre liečbu covidu Ivermectin, v podstate ako jediný štát v celom západnom svete od 8.2. do 20. augusta 2021 zhruba bolo zabezpečený Ivermectin pre 300 000 pacientov. Tu treba sa pozrieť práve, že kedy to bolo.
Čiže bolo to niekde tu akurát, kde bola tá najvyššia smrtnosť a po nasadení Ivermectinu na Slovensku kleslo vlastne tá úmrtnosť na nulu a takisto klesol aj výskyt na nulu do toho augusta. Takisto vidíme, že v Českej republike zrejme ten nárast pacientov riešili tým, že ich hospitalizovali. Na Slovensku k takému nárastu potreby takej hospitalizačnej starostlivosti nedošlo, lebo práve takto bol nasadený Ivermectin a išlo to na nulu. Čiže vidíme tu určité ako keby predpoklady, že ten Ivermectin mal takýto účinok a v tejto súvislosti je zaujímavé, že toho 28. pani Baťová dostala žiadosť, pani riaditeľka ŠUKU dostala žiadosť o predĺženie používania Ivermectinu na Slovensku, ale pani Baťová mala asi telefonát. Pani Baťová, klesá nám úmrtnosť, klesá nám starostlivosť v nemocniciach, preboha, robte niečo s tým. Čiže pani Baťová jednoducho zrušila Ivermectin na Slovensku. Napriek tomu, že všetky tieto krivky mala k dispozícii, tieto krivky sú vlastne vychádzajú z tej databázy John Hopkins Univerzity, ktoré boli k dispozícii každému online. Všetky tieto krivky boli už vtedy online kreslené, každý si to mohol pozrieť. Ja si myslím, že tí, čo rozhodovali na Slovensku o tom, že čo sa má diať, tak museli tie krivky pozerať. Pani Baťová to musela študovať a ona nakoniec mala aj svoje vlastné hlásenia šukládske. Nežadúce účinky nie sú žiadne hlásené po Ivermectine na šukli, to som si skontroloval. Ale určite mala nejakú spätnú väzbu a napriek tomu ten Ivermectin na Slovensku zrušila. Takže vidíte, aj to, čo tu uviedol profesor Turánek, tak my sme v takom boji. Toto nie je normálna situácia. Čiže toto je boj. Takže moje bojové pole, čiže som teda všeobecný lekár a ako aj každý iný lekár musí byť autonómny. Máme to aj v našom etickom kodexe, že lekár musí byť autonómny. To znamená, každý lekár má vedomosti, má svedomie a tieto faktory ho musia tlačiť k tomu, že je autonómny a zabezpečuje to, čo z toho vyplýva. To znamená, keď mám vedomosti o tom, že čo to je vakcína, alebo čo to je choroba, čo to je pandémia, epidémia a tak ďalej, tak jednoducho musí byť autonómny a musím presadzovať vlastne do praxe tú svoju odbornosť, tú svoju profesiu, profesionalitu. Potom som bol ošetrujúci lekár 6 domov dôchodcov, čiže tu by som chcel povedať, že ako v ambulancii, tak v tých domov dôchodcov som bol pri tých pacientoch, ktorí mali COVID. Mal som stovky, možno aj tisícky tých pacientov, cez ktorými prešli cez ruky. Takže neobstojí to, čo hovorí pán doktor Sabaka, že iba on v tých nemocniciach bol pri lôžku a my ostatní sme nemali ten praktický pohľad. Okrem toho ďalšieho som bol členom pracovnej skupiny pre imunizáciu Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky, ktorá vlastne schvaľovala na Slovensku to očkovanie. No a bol som aktivista, lekár-aktivista. Vo svojej praxi som teda pacientov ako keby dal dôraz na to, aby bola včasná diagnostika a liečba. Čiže to vylučovalo to, že by som pracoval po telefóne alebo cez okno, alebo nejakým takýmto redukovaným spôsobom, ako niektorí kolegovia, ktorí boli strašne vystrašení a takýmto spôsobom zanedbávali potom tú starostlivosť. Takže včasná diagnostika, liečba. Veľmi dôležité bolo triedenie pacientov. Triedenie pacientov, čiže roztriediť tých pacientov, lebo bolo ich veľa. To znamená na tých ťažkých, na tých ľahkých,
prípadne ohrození vzhľadom k tomu, že to boli seniori, starí ľudia a tak ďalej. A potom samozrejme na tých asymptomatických, kde pravdepodobne to bolo buď nejaká chyba, alebo z nejakého dôvodu boli asymptomatickí, čiže boli mimo nejakého rizika. Samozrejme, že som riešil toto triedenie najmä v tých domoch dôchodcov, kde som mal aj niekoľko takých epidémií lokálnych. Napríklad som mal v jednom domove, kde bolo 100 ľudí, mal som 90 ľudí chorých, boli to ľudia vo veku 80 až 100 rokov. Všetkých som nejakým spôsobom utriasol a ani jeden z mojich pacientov nemusel ísť do nemocnice a nikto mi ani nezomrel. Čiže nebola to smrteľná choroba, lebo však z týchto ľudí by určite musel niekto umrieť. Takže robil som návštevy doma, liečil som samozrejme celým tým spektrom tých liekov, izoprinozín, s tým prišiel profesor Beran, takže hneď som to nejakým spôsobom zachytil a hneď v tej prvej vlne v tom domove dôchodcov som liečil ešte variantu alfa a tam som práve uspel s tým izoprinozínom. Potom prišiel ivermektín, vitamíny, veľmi by som zdôraznil včasné nasadzovanie antibiotík aj pri nízkom CRP. To bolo strašne dôležité. Čiže to, čo presadzovala oficiálna línia, že nedávať antibiotika, lebo je nízke CRP, to bolo vlastne cesta k smrti toho pacienta. Acylpirín sme dávali, všetky tieto veci sa objavovali na internete, čiže máme prístup k tým vedomostiam. To znamená, bola tu vlastne tá Aliancia proti covidu, to FLCCC, tam boli podrobné postupy, boli ďalšie postupy, ktoré si každý lekár mohol ako keby osvojiť a vytvoriť si vlastné postupy. Dávali sme vlastne komplet to portfólio, kortikoidy, dávali sme kyslík. Mal som 4 generátory kyslíku, ktoré som roznášal pacientom domov. Keď bolo treba, mali pokles saturácie pod 90. Podávali sme aj monoklonálne protilátky. Dá sa povedať vo veľkom množstve, lebo mali sme dobré kontakty na infekčnú kliniku a zásobovali nás vlastne infúziami s monoklonálnymi protilátkami. Keď zhodnotím to obdobie, no nebolo to podľa mňa nejaké obdobie, nejaké hektické, že by som ja bojoval niekde, nejak vyčerpaný a neviem ako. Bola to jednoduchá choroba, bola to veľmi jednoduchá choroba, cítil som sa ako na útvarovej ošetrovni, keď som tam mal nejakú epidémiu angíny alebo dysentérie, čiže postupy boli jednoznačné, každý pacient mal určené, čo má dostať, to aj dostal a výsledky boli také, že pacienti sa uzdravovali. V rámci tej pracovnej skupiny pre imunizáciu rozhodovala tá komisia o experimentálnom očkovaní. Ja som teda prestal byť pozývaný, lebo som sa stal známy tým, že mám blog a tak ďalej. Prestal som byť pozývaný na to zasadnutie, hoci som bol členom už 14 rokov a mal som tam podľa mňa aj nejakú vážnosť, lebo ma nevylúčili, až minulý rok mi skončilo členstvo. Takže som počas celého covidu bol v tej komisii. A komisia rozhodla bez toho, aby jej boli predložené dáta o účinnosti, bezpečnosti týchto preparátov, že sa to teda ten experiment bude realizovať. Hoci tí členovia poznali tie dáta, čo som ukázal, že tu vlastne žiadna pandémia nebola. Komisia takisto vedela, že existuje účinná liečba proti covidu. Čiže ukázal by som prstom na tú komisiu. Aktivista, lekár. Čiže to je vlastne to motto, že ochrana životov a zdravia mojich pacientov a v širšom zmysle občanov Slovenskej republiky v zmysle Hippokratovej prísahy. Tej prísahy, ktorú Slovenská lekárska komora už nerešpektuje, ju zrušili. Čiže dneska už sa lekári nemusia podľa Slovenskej lekárskej komory riadiť Hippokratovou prísahou. Není právne záväzná pre lekárov.
Bolo mi znemožné vyjadrovať sa v tejto komisii. Bol som vylúčený aj z výboru SSVPL, kde som predtým pôsobil ako prezident spoločnosti všeobecných lekárov na Slovensku. No, písal som blogy, na Facebook som dával svoje názory, odporúčania, robil som osvetu v TV Slovan, organizoval som, vystupoval som na protestných zhromaždeniach po celom Slovensku, vyzýval som ľudí, aby sa nebáli, aby sa zhromažďovali, nenosili rúška, nedávali sa testovať, keď sú zdraví, aby sa nedali zaočkovať vakcínou, u ktorej nie je záruka bezpečnosti a účinnosti. Podával som trestné oznámenia, aby som proste prerazil tú informačnú bariéru. Výsledkom bolo disciplinárne trestanie Slovenskou lekárskou komorou a obvinenie prokurátorom. Tu by som ukázal, ako som pracoval na Facebooku, kde som vlastne zverejňoval také reporty týždenné, tak ako boli vlastne tie vystrašovacie reporty zverejňované, tak ja som mal ako keby také čisté informácie, tlačová agentúra, a tu som ukazoval, že napríklad pozitívnych testov bolo 13 704, to znamená, že chorých ľudí na Slovensku 1370, počet zbytočne testovaných, koľko eur ten týždeň si niekto strčil do vačku za zbytočné testovanie, celkom vytunelované zdroje k tomu 12.12. 82 miliónov, čiže takýmto spôsobom som sa snažil, ale Facebook mi zrušili, takže potom som zostal bez tohto média. Teraz by som ešte k očkovaniu, vidíme, že je naopak, lebo to je očkovanie na ruby, to je na hlavu postavené očkovanie. Vlastne je to aplikácia tejto lipidovej nanočastice, ktorá obsahuje mRNA, a vlastne vidíme, že je to vlastne syntetický vírus. Čiže táto lipidová nanočastica, to je vlastne ten vírus, ktorý potom sa šíri v tom tele a spôsobuje tie následky, ktoré spôsobuje aj to ochorenie COVID-19. Vakcína musí mať účinnosť a bezpečnosť a za to musí ručiť ČUKL a štátna očkovacia komisia. Čiže tu je tá otázka plnenie povinností týmito inštitúciami štátu a z toho vyplýva zodpovednosť. Imunoterapia vakcínami versus genetická manipulácia toxickými injekciami. Čiže imunoterapia, očkovanie je imunoterapia. Čiže to je v poriadku. Ale tá genetická manipulácia toxickými injekciami, to je teda zločin, ako sme videli prednášku pána profesora Turánka. Takže musíme rozlišovať medzi imunoterapiou a touto genetickou manipuláciou, medzi vakcínami proti infekčným chorobám a toxickými mRNA injekciami. A tu by som chcel povedať, že tak ako som ukázal, že tu vlastne žiadna pandémia nebola, tak celý ten COVID to bol nejaký biologický útok a psychologická operácia. Dá sa povedať, ako aj doktor Kotlár hovorí, že to bola vojenská operácia s hlavnými nástrojmi, umelo vytvorenou infekčnou hrozbou a panickým strachom systematicky šíreným médiami. Čiže tu by som zdôraznil to umelo vytvorenou infekčnou hrozbou. Čiže vlastne tu nebola tá infekčná choroba, ale oni to tak zahrali, ako že tu je tá infekčná choroba. A potom dostali ľudí na tú vakcináciu a tou vakcináciou ich poškodili. A zohrávali tam tú úlohu, ten panický strach šírený médiami. Čiže je to na diskusiu a bol by som rád, keby ste povedali svoje názory aj potom v diskusii, ale podľa môjho názoru tu nebola žiadna infekčná choroba, bola to len umelo vyvolaná infekčná hrozba. Akože tu je tá choroba? Cieľ ovládnutie ľudskej spoločnosti prostredníctvom tzv. WHO a finančný profit prostredníctvom biznisu farmaceutických firiem a toto chceli zakonzervovať asi na veky.
a chcú to zakonzervovať na veky. No, samozrejme je tu úloha a zodpovednosť Spojených štátov amerických, lebo všetky tieto veci vyplynuli vlastne od nich. Tu by som len tak povedal na okraj, že koho to len mohlo napadnúť dať do injekcie genetický kód na výrobu smrteľného spike proteínu a prezentovať to ako vakcínu. V podstate už asi 4000 recenzovaných vedeckých článkov sa dokázalo, že spike proteín spôsobuje krvné zrazeniny, imunologické abnormality, kardiovaskulárne ochorenia, neurologické ochorenia, modifikáciu ľudského genómu a transgeneračný prenos. Čiže na tejto stránke sú všetky tie štúdie umiestnené. No a teraz zasa požiadavky na vládu, to preletím. Čiže prečo na vládu? Pretože my sme občania, občania sú štát, štát sú občania a vláda je ako keby iba derivát toho štátu. To znamená, to sú naši ľudia, ktorí majú plniť vlastne a naplňať naše záujmy. Musíme sa brániť pred biznisom, lebo žijeme v teraz takej dobe trhu, kde biznis, keď je tam veľa peňazí, tak môže ovládnuť politikov a tým pádom vláda prestáva byť našou vládou. Čiže bazálna, základná požiadavka nie je, že treba nejakú diskusiu o tom zaviesť vedeckú, odbornú a neviem akú, ale veď dôkazy sú na stole. Treba okamžite zastaviť podávanie mRNA injekcií tohto syntetického vírusu. Zabezpečiť opätovné sprístupnenie aplikácie COVID pasov, to, čo mal každý v mobile, a to, čo mali praktickí lekári a všetci lekári, čo majú e-zdravie, mali to dostupné v počítačoch. Čiže my potrebujeme vedieť, kto dostal akú šaržu. Aby sme vedeli proste tých ľudí stratifikovať, čo im hrozí, aby sme mohli k ním vlastne zaujať nejaké medicínske stanovisko z hľadiska liečby alebo prevencie. Čiže je treba, aby boli zverejnený prehľad šarží vakcín podľa škodlivosti vzhľadom extrémnej nehomogenite zloženia použitých mRNA vakcín na Slovensku. Čiže oni sú extrémne nehomogénne, to znamená, že niektorí ľudia dostali niečo, čo im neuškodilo, iní ľudia dostali niečo, čo ich zabilo a možno ich zabije v budúcnosti. My potrebujeme presne vedieť, roztriediť tých pacientov a z tohto hľadiska, aby sme vedeli prijať diagnostické preventívne programy pre poškodených. Čiže v spolupráci so zahraničnými skupinami odborníkov, čiže teraz tu máme českých kolegov, ale aj s ďalšími kolegami. Vo svete sa na tom veľmi intenzívne pracuje, aby sa diagnostické a preventívne programy, ktoré pomôžu tým postihnutým, aby boli dostupné. Samozrejme, že odškodnenie postihnutých, poškodených týmto postupom. Samozrejme, úloha určiť štátnemu ústavu pre kontrolu liečiv povinnosť kontrolovať lieky. Na čo máme ŠÚKL, štátny ústav pre kontrolu liečiv? Keď nekontroluje liečivá, tak potom nech sa premenujú alebo zrušia. Zabezpečiť, aby vláda prijímala rozhodnutia postavené na odbornom základe. To znamená, ako mohli vyhlásiť na Slovensku epidémiu, pandémiu, keď tu vôbec nebola epidemická situácia. Však vôbec sme tu nemali mať tie manévre, veď ono to vlastne bola nejaká virtuálna pandémia, kde sme sa tu obhadzovali rôznymi opatreniami, ale nemalo to odborný základ. Takže to by sa už nemalo nikdy zopakovať. Naviac, smrtnosť ochorenia COVID-19 bola porovnateľná s chrípkou, ako preukázal profesor Ioannidis vo svojej práci publikovanej v biltene WHO už v lete 2020. Opäť, veď to mali k dispozícii všetci. A robili tu nejakú virtuálnu hru. No a samozrejme, že zomrelo tu príliš veľa ľudí, no ale keď tu nebola infekčná choroba, tak na čo zomreli tí ľudia? Čiže to je taká bazálna, základná otázka.
Samozrejme, ja vidím odpoveď v tom, že boli sme tak vystrašení, že zlyhal zdravotný a sociálny systém a zrejme prispeli k tým úmrtiam, aj to očkovanie prispelo k tomu. Takže na čo zomreli tí ľudia? No a toto je taký už koniec mojej prednášky. Toto je z hľadiska toho, že tu sa hovorí o tom, že treba vyvodiť trestnoprávnu zodpovednosť voči lekárom a neviem, ako teda by sme to urobili, lebo keď lekárov všetkých potrestáme, tak kto nás bude liečiť? Čiže ja si myslím, že a ďalej máme tu prokurátorov napríklad. Ja som podával niekoľko trestných oznámení na generálnu prokuratúru, keby sa riešili, tak už v roku 2020, keby sa riešili, tak by sme skončili inak. To znamená, aj prokurátorov treba asi trestať. A ďalšie skupiny, nakoniec bolo tu strašne veľa kadejakých podnikateľov, ktorí zarábali. Áno, to necháme, ale ja chcem povedať, že nech brouka žít, to znamená, treba vytipovať tých zodpovedných, ale ostatných ľudí treba nehať žiť, lebo sme len medzi sebou. Čiže nechcem to nechať, ale toto je tá základná filozofia. Hej? Že aby sme nechali brouka žiť. Takže ďakujem za pozornosť.